tak určite nepoškodíte Slovensku, ak podporíte túto skupinu Demlab. Aký je problém dnešného Slovenska v politike a ako by to Demlab mohol zmeniť? Z toho, čo viem o Demlabe, tak mi je úplne jasné, že sa dívajú na svet títo ľudia trošku, by som povedal, serióznejšie a chcú vedieť, kde sú počiatky problémov a ako ich riešiť. A o týchto veciach chcú rozprávať s ľuďmi, najmä s mladými ľuďmi, lebo však v podstate o to ide, aby sa nenechali klamať politikmi, ktorí v podstate nepomôžu Slovensku, naopak škodia Slovensku. No a tá práca, chodenie po regiónoch a stretávanie sa so študentmi a prípadne s inými osobami v mestách, v regiónoch je veľmi dôležitá. Ja som to robil niekoľko rokov a veľké akcie, ktoré ani v Európe neboli robené. A stretávali sme sa s ľuďmi od malých dediniek, od Úble až po Bratislavu, cez mesta a tak. A tí ľudia chceli informácie. Dôležitá je diskusia a títo ľudia z Demlabu ponúkajú diskusiu. A všetci tí ľudia, najmä mladí ľudia a študenti, sa môžu k tomu vyjadrovať a dávať otázky, aby vedeli hľadať svoju pravdu a orientovať sa vo svete. A to je dneska veľmi dôležité. Takže ľudia, ktorí to môžete, tak určite nepoškodíte Slovensku, ak podporíte túto skupinu Demlab na forme Donio a umožníte, aby sa ľudia stretávali a komunikovali o problémoch Slovenska, aby Slovensko sa dostalo na inú